sa všech svätých. Všímate si nejakým spôsobom výzdobu hrobov na cintoríne, alebo máte na to nejaký názor, že umelé, živé? Akože všímam si, aj že často teraz ľudia už kupujú tú výzdobu a väčšinou si všímam, že živé kvety sa kupujú. A je to aj krajšie, si myslím. Ale stále je tam veľa tých umelých. Čo myslíte, ako by sme sa mali preorientovať aj v zásadách tých ekologických? Akože tá umelá rastlina si nemyslím, že je nejaká zlá, keďže sa to dá viackrát použiť, takže v podstate je to tak, že asi 50 na 50. Je to v niečom dobre, v niečom zle. Aj vy nakupujete výzdobu na hroby, alebo to nechávate ešte na niekoho iného? Nechávam to na rodičov, ja ešte moc nie toto, takže nie. Aj cestujete väčšinou niekde, či chodíte len v mieste vášho obydliska? Nie nejak ďaleko, akože takých pár dní v okolí, akože v kraji ešte, ale nejakože veľkú diaľku nie. Nemáme tak nikoho. Výzdoba hrobov na cintorinoch v dušičkovom období. Čo vy na to? No, tak mne sa to páči a vyzerá to pekne podľa mňa. Aj sama sa podujmete doma treba zdobiť v hroby vašich blízkych zosnulých? No, chodím s rodičmi dávať kvietky a takto ozdoby. A čo najčastejšie pripravujete? Kvietky, akože živé kvietky dávame my konkrétne. Aj vyberáte nejaký špeciálny druh? Väčšinou nevyberáme, že špeciálny druh, nejaké také, ktoré sa nám tak zapáčia. Čiže dávate do vazičiek alebo máte nasadené na hrobe? Máme aj nasadené, aj do vazičiek dávame. Aj nejaké špeciálne sviečky vyberáte? Alebo kahance? Kahance vyberáme také nejaké špeciálne, ale to konkrétne neviem, to vyberá rodičia. Jazdíte aj na cintoriny niekde v okolí, alebo máte niekde vzdialenejšiu rodinu blízkych zosnulých, alebo len v mieste vášho bydliska? Máme aj v mieste blízka, ale chodíme aj akože ďalej. Máte rada tento sviatok, takéto pripomínanie si vlastne vašich blízkych? Ja to mám konkrétne rada. Mne sa to páči, že sa tak spomenieme na ľudí, ktorí tu už nie sú. A je to také obdobie, kedy si treba do nich hovoríte aj viac, že tak spomínate na konkrétne zážitky? Samozrejme, že hej, keď sa na to spomína, tak spomíname všetci tam v rodine, takže to je pekné. Aj sa asi stretnete potom možno po roku aj s inými vzdialenejšou rodinou? Všetci sa tak stretávame z rodín, čo sme tak ďalej od seba, takže áno, stretávame sa. Takže vás to tak spája. A čo vy a výzdoba hrobov cez toto dušičkové obdobie? No tak my ako rodina vlastne chodievame či už u nás v meste ozdobovať, alebo chodíme inám, vlastne volíme si, máme nasadené kvietky, nedávame umelé už dlhú dobu a máme špecifický kvietok levandulu a nezabudku, kvôli tomu, že nám vždy starka vravila, že sme ako nezabudky, takže my volíme určite nezabudky nasadené. Aj vyrábate nejaké ikebany trebárs? Mám čas zvykla vyrábať, robívala aj venčeky, ale tým pádom, že nám vykradajú cintorín tam, kde bývame, tak je tam s tým menší problém, takže sme zvolili iba tie kvietky nasadené. Čiže aj kahance vám ísť na nejaké sošky? Sviečky, sošky, všetko, čo tam vlastne bolo, tak si berú. Neviem, či to predávajú, alebo čo s tým robia, ale není to tam. A niekto to už aj riešil? Áno, už sa to aj riešilo. A na nič sa neprišlo? Zatiaľ nie. Že vy ste zvolili tento postup, že nedávate. Áno, presne tak. A keď idete trebárs na okolité cintoríny alebo niekde, kde máte vašich vzdialenejších, blízkych, príbuzných, tak tam nosíte aj tie ikebany? Tam nosíme, áno. Tam, áno. Čiže tam sa nestane? Tam nie, hádam. A odkiaľ ste? Ja som vlastne z Kremnice. Aha, čiže na kremnickom cintoríne nedávať nič? Tam treba dávať pozor. Čo vy a výzdoba na dušičky? No, my máme výzdobu veľce špecifickú. My sa stretneme jak rodina a dohodujeme sa, kto ide, kto nejde, kto tam pôjde do toho výzdoby a čo sa tam dá, ale po väčšinu nás to ľúbia tiež takto brať, že nič tam neostane. Pokiaľ tam dá niečo človek, že drahšie, že donese nejakú sošku, alebo chýbaš mi, alebo také, tak to väčšinu to ľúbi tá menšina pobrať, no. A dať si to na svoje, to som tiež sa s tým stretol. Mali sme tak rodinné napísané meno, ako detkové, a bolo to na druhom hrobe, takže som... Že ste si to normálne spoznali? No. Bolo to prenesené? No. A keď sa takto rodine dohadujete, že kto ide, máte nejaké služby, že tento rok ide tá rodina, tento rok tam tá? No, máme to dohodnuté, že dojde kam, lebo moja babka má 9 dety, takže... Že máte aj... Veselé, no.
No dobre, a čo najčastejšie, keď idete vy za vašu rodinu teda zdobiť, máte tú službu, čo najčastejšie dávate? A najčastejšie asi také ružičky živé. A to je asi všetko. Zapáliť sviečku, pomodliť sa. Nech sa im dobre odpočíva aj s posmem. A chodíte aj vy, alebo to nechávate na rodičov? Chodím aj ja, ale posledné 2 roky som vynechal, lebo neviem, voľa komu to tam posledné dobe neťahá ísť, lebo mám tam taký hlúpy pocit z toho. Aha. Jasné. Ako zdobíte hroby na všech svätých? Tak tradične ako každý rok. Čačinka, niečo sa kúpi kvetinárstve a klasické sviečky. Aj vyrábaš ikebany? Neviem, tento rok som zatiaľ nevyrábala nič, ale ak sa podarí, tak sa to objaví na cintoríne. A máš radšej, keď sú vlastne tie ikebanky živé, alebo preferuješ skôr umelé, že to dlhšie vydrží? Živé, preferujem určite živé. Aj nejaké obľúbené kvety používaš? Klasika, chryzantény. Aj farbu, či to ti je jedno? To je jedno. Že neladíš každý rok do inej farby tie tvoje ozdoby? Nie, iba keď starka má požiadavky, tak tie väčšinou bývajú také červené, fialové, ružové. Nie žlté a biele. Čiže vyrábaš aj pre starku? Samozrejme. A chodíte len tu Žarnovici po hroboch, alebo aj do okolia, alebo aj niekde do širšieho okolia? Žarnovica a Gruň. No a aj si sa stretávate, že sú tie dušičky a poviete si v rodine, že tak teraz sa ideme stretnúť a dať si nejaké spoločné posedenie, pospomínať na tých blízkych? My nie sme taká rodina, že by sme nejaké takéto tradície využívali. A doma hovoríš deťom trebárs o tom, že kto aký bol, trebárs tí starí rodičia tvoji alebo niekto, kto tu už nie je, že hlavne teda v tom dušičkovom čase, či máte také spomínanie? To áno, my chodíme na cintorí aj počas celého roka, takže deťom vyprávam o nich, čo tam robia, prečo sú tam, alebo sa pýtajú. Zdobíte nejakým spôsobom hroby na všech svätých? Ak áno, ako? Dávame vence alebo kvety živé. Čiže skôr preferuješ tú živú výzdobu? Aj, dávame. Uh-huh. Aj. Ano. A máš nejaký svoj štýl, že trebárs aj vyrábaš vlastné ikebanky? To nie, to nerobím. Teraz pri troch deťoch vôbec nemám ani na to veľmi čas, takže som rada, že vôbec niekedy idem teda na hroby vôbec. Takže. A chodíte aj len tu Žarnovici alebo niekde po okolí? Chodíme aj do Prašíc, odtiaľ môj manžel pochádza, takže tam chodíme, prípadne do Zvolena. Aj tam máme. Takže. A čo sa ti tak najviac páči, keď je akým spôsobom hrobček vyzdobený, tá spomienka na tých blízkych zosnulých? Ja mám rada jednoduchosť, nemám rada prezdobené hroby. Jednej farbe, pekne, keď to ladí, takže... Aj máš nejakú obľúbenú farbu, ktorú dávaš? Ani, mne sa páči najviac asi biela, tá je taká univerzálna, prípadne taká staroružová, takže... Nič oranžové alebo také červené, to ja nemusím, také farby. A pri tejto spomienke na tých našich zosnulých aj sa stretávate ako rodina, že máte také spoločné posedenia, kde spomínate, alebo už každý si ide svojou cestou? Každý si ide skôr svojou cestou. Každý máme rodiny, takže tak. Čiže chodíte na tie dušičky po tých cintorínoch, nemáte nejaké aj iné, že by ste špecificky chodili inokedy, že nie na dušičky, lebo tam je veľa ľudí a tak ďalej? Chodím aj cez rok, áno. Chodím, keď sa idem prejsť s kočíkom, takže idem. Zapálim sviečku aspoň, takže určite. Alebo aj doma, tak zapálim. Keď nemám, keď sme chorí, alebo nemám čas ísť, takže určite. Pomodlím sa, takže áno.